Priatelia, vítajte v ďalšej časti Daj to za volantom. Je tu so mnou Daro Richter. Ahoj. Čau, čau. Moderátor Telerána. Si aktívny vodič? Dlhé roky áno. Vieš teda o tom, že na Slovensku od minulého roka platí dodržiavanie minimálnej bezpečnej vzdialenosti medzi vozidlami? Áno, áno, áno. Na čo to je? Vieš? Tak aby sme boli bezpečnejší, hádam. Bezpečnejší k sebe alebo k ostatným? No, hlavne ja potrebujem prísť zdravý a celý domov, takže ako v prvom rade to asi, asi je to o každom z nás, že by tak mohlo. Jasné, ale každý musí začať pri sebe, lebo je ťažko ukazovať prstom na všetkých ostatných, až keď oni začnú, začnem aj ja. Vlastne dnešnou témou, ako dodržiavať tú bezpečnú vzdialenosť, prevedeme vlastne to, ako si ju namerať, ako ju dodržiavať, aká je tá odporúčaná, lebo zákon káže, že minimum 2 sekundy medzi osobnými vozidlami. Trojsekundová vzdialenosť by mala byť medzi nákladnými vozidlami a vo všeobecnosti teda defenzívna jazda, ktorú v škole bezpečnej jazdy vyučujeme, tvrdí, že tie 2 sekundy sú stále málo, ale to také nevyhnutné minimum. 3 až 4 sú tie odporúčané. Jedna dôležitá vec ľudí zaujíma alebo prekvapuje, prečo sa to vôbec meria v čase. No prečo? Je to veľmi jednoduché, nemôže to byť v metroch kvôli tomu, lebo samozrejme v 50 km rýchlosti v obci potrebuješ úplne inú bezpečnú vzdialenosť od vozidla pred sebou, ako ju potrebuješ v tej 90-ke mimo obce, alebo v 130-ke na diaľnici, nehovoriac o vyšších rýchlostiach. Dáva logiku. V čase to znamená, že keď si narátaš ten čas, tie 2 sekundy minimálne, odporúčané 3, tá medzera bude iná v 50-ke, zhruba 30 metrov, v 90-ke je to na nejakých 42 až 5 metroch, teda zhruba 50, a keď sme na diaľnici a ideme 130, tak je to čosi cez 70. Daro, poďme si to vyskúšať a ukázať, ako to funguje v praxi. Ideme tvojim? Nech sa páči. Daro, než vyrazíme, máš predstavu, pod koľko nehôd na Slovensku je podpísané nedodržiavanie bezpečnej vzdialenosti? No, myslím si, že pod dosť, lebo ja mám pocit, že ako konštantne ľudia za mnou majú tendenciu utierať mi nárazník svojim nárazníkom, takže tipnem si 30%. Veľmi dobre si si tipol, pretože na Slovensku je nevenovanie sa jazde, do čoho patrí aj nedodržanie bezpečnej vzdialenosti, jeden z troch základných dôvodov, prečo máme nehody. Nebudem tvrdiť, že pre tieto nehody zvykneme mať vyslovene smrteľné úrazy a podobne, ale treba jazdiť defenzívne. Defenzívna jazda je veľmi dôležitý pojem a práve by sme sa vyhli mnohým zápchám, zbytočným ťukancom a potom problémovej premávke vo veľkých mestách. Samozrejme je to problém Slovákov ako takých, pretože my sme vyhodnotení ako národ, ktorý jazdí veľmi agresívne, lebo sa lepíme. V iných vyspelých krajinách motoristických je už toto považované za vyslovene agresiu za volantom. Tak si poďme ukázať ako na to. Jasné. Pre plynulosť cestnej premávky je veľmi dôležité si uvedomiť, že tie 2 sekundy nie sú pevná vzdialenosť, ktorú odporúčame, alebo teda minimálne 2, naozaj 3. Pre defenzívnu jazdu je dôležité držať tú medzeru ako vzduchovú pružinu. Tá 2 až 3 sekundová medzera mi dáva priestor na pozrite sa inde v aute, napríklad ako sa pozerám na teba. A napriek tomu krásne... Už teraz som mal obavu ja. Mal si? A vidíš, ako krásne ani nezakývem autom, dobrzujem do križovatky. Ešte je zaujímavé, že si zastal asi meter a pol pred tým autom pred nami. Áno, jedna z vecí tej defenzívnej jazdy je v podstate aj to, aby si dodržiaval vzdialenosť od auta pred sebou asi tak, aby dokázali pomedzi teba prejsť dve osoby, ale to nie je kvôli ním, je to kvôli tomu, že idú policajti, hasiči, keď sú auta natesno na seba, už sa nedokážu nikam pohnúť, sú navzájom zablokované. Keď si necháš medzi autami medzeru, tak tá medzera ti dovolí sa vlastne vyhnúť na stranu. Málo kto dokáže jazdiť tak, aby dokázal jazdiť presne v tej vzdialenosti 28 metrov v obci, lebo to je pre 50-ku odporúčaná vzdialenosť. Toto v oku ako ľudia nemáme, ale čo dokážeme urobiť celkom presne, je narátať si 2 sekundy. Robí sa to spôsobom, že auto pred tebou minie nejaký pevný bod na ceste, povedzme billboard, strom, dom, alebo v našom prípade častokrát jamu alebo prasklinu. A keď ju minie, napríklad teraz Alhambra, minie prechod prechodcov, povedzme, raz, dva, tri. Narátal som do 3, znamená, že mám dvojsekundovú medzeru. Jazdím akurát zhruba na tých 30 metrov a toto je vzdialenosť, ktorá mi dáva ten bezpečný rozostup. Je tiež dôležitý kvôli tomu, lebo čím si bližšie k autu, ukážem, tým menší máš uhol výhľadu pred seba. Lebo auto pred teba
prichádza bližšie, vzniká ako keby kinoplatno a ty zrazu nevidíš nič, len auto pred sebou bezprostredne. Teraz sme na menej ako pol sekundy, áno. A keď tú vzdialenosť zväčším na zhruba tie 2 sekundy opäť, zrazu krásne vidíš premávku pred tým autom, ktoré je bezprostredne pred tebou. Vidíš, či ti nevchádza chodec napríklad z bočnej uličky. Dokážeš sledovať, či auto už pred ním nedokáže, alebo teda nejde prudko na brzdy. Či nejako nemení veľmi smer jazdy a podobne. Hovoríš univerzálne 2 sekundy. A je to dostatočná vzdialenosť za každého počasia? Určite nie je. Samozrejme, že so sklesajúcou viditeľnosťou alebo s tými zhoršenými poveternostnými podmienkami je tú medzeru treba zväčšovať. Aspoň 2 sekundy každý, keby dokázal držať, bolo by to skvelé. Pretože Slovensko je deformované tou agresivitou, tým lepením sa na nárazníky a tým, že ja potrebujem ísť doma o 10 alebo o 5 sekúnd skôr. Pritom to vôbec nefunguje. Vedie to ku agresívnej jazde. Ľudia prudko musia brzdiť, prudko pridávať a takto ako vodič defenzívneho spôsobu jazdenia a pritom ide stále rovnako rýchlo ako celá premávka a všetci za mnou, keby to dokázali vnímať, to krásne ocenia, lebo ja na nich neprenášam tie blikania brzdovými svetlami. Keď sa zhorší počasie, už by som to dával na 3 sekundy. Povedzme v noci, alebo keď prší, za hustého sneženia v zásade 4 až 5 sekúnd. To v meste môže byť trošku zložité dodržať, ale v meste sa jazdí relatívne malými rýchlosťami, čiže keď už aj dojde k nehode, nebýva to žiadna tragédia, sú to poistné udalosti. Ja, čo mám negatívnu skúsenosť, tak je to skôr o tom, že ty si udržuješ svoju vzdialenosť, teraz príde auto, ktoré potrebuje byť rýchlejšie a jednoducho ťa vyblokuje a dostávaš sa naozaj 20 cm pred nárazník niekoho. Zrazu. Neočakávané. To je áno, to je tá agresívna jazda. Ja si viem predstaviť argumenty všetkých divákov, ktorí mi povedia, že v meste nemôže byť reálne dodržiavať ani nie už trojsekundovú vzdialenosť, lebo sa stále niekto pichne pred nás. Nesúhlasím s tým celkom, pretože nikto nepovedal a ja tvrdím, tá vzdialenosť by mala byť ako taká vzduchová pružina. Aj policajti to budú riešiť z hľadiska toho, či ty s tou medzerou pracuješ. Nie, či stále máš presne 2 alebo 3 sekundy. Čiže ak tú medzeru dokážeš zväčšovať a myslíš na to, tak je to úplne fajn. Preto z križovatky odchádzam úplne rovnako ako ostatné vozidlá, tesne relatívne, len zrýchľujem mierne menej ako auto predo mnou, aby už pri odchode z križovatky vzdialenosť narastala. Ja dnes už nemusím po rokoch toho skúšania alebo trénovania tohto rátať, že koľko je tie 2 sekundy, ale je veľmi fajn si to opäť ukázať, takže pozrime sa na auto pred nami, míňa značku napravo lampu, raz, dva, 3 a máme stále presne 2 sekundy. Tie isté 2 sekundy budú veľmi fajn aj pre jazdu mimo obce, len v 90-ke bude znamenať, že medzi nami nebude 30, ale 50 metrov. Ono, toto je vlastne aj taká cesta, ako predísť tej reťazovej nehode, lebo keď sa stretnú 2 autá, možno to tretie, má šancu skôr zabrzdiť, pribrzdiť. Presne tak, ako tých dôvodov na to, prečo dodržiavať bezpečnú vzdialenosť, to má pre všetkých len pozitíva. Mal som kamarátov a tí prišli z Anglicka a hovoria, že preboha, ľudia, kam vy sa tu ponáhľate? U nás máme trafik, tiež je veľa aut, ale že by sme sa naháňali, predbiehali, potrebovali myšičkovať, to nefunguje, pretože to zrýchlenie alebo ten časový rozdiel, ktorý získam, je zanedbateľný oproti tomu času. Nie hovoriac o tom, ako vzrastá agresivita a napätie medzi vodičmi. Všetci musia dávať pozor, nie len ten, ktorý predbieha agresívne, ale aj tí, pred ktorých sa naprúdko na poslednú chvíľku radí. Opotrebúva sa podstatne viac auto, lebo je to jazda brzda plyn. Nehovoriac o spotrebe, tá je takisto podstatne horšia. A v konečnom dôsledku, keď sa máme baviť o jazde v meste alebo v obci, každá červená to je nový reset. Vždy sa nakoniec stretnete s týmto istým autom, ktoré myšičkovalo na tých istých svetlách o 3-4 ulice ďalej, akurát, že on stojí možno od 15 metrov pred tebou v inom jazdnom pruhu. Takže vchádzame na diaľnicu, nájdeme si pevný bod, povedzme posledná lampa napravo, je výborný nápad, raz, dva, tri. A toto sú 2 sekundy, ale Alhambra je raz tak ďaleko, ako keď sme boli v 50-ke v obci. Ideme maximálne povolenou teraz? Aktuálne 110, čiže povedal by som, že medzera medzi nami môže byť približne tých 60 metrov. Keby sme mydlili 130, tak tá medzera by mala byť približne 70-72 metrov. Jasné. Minimálna. A ako si správne podotkol alebo sa opýtal, pre zhoršené podmienky poveternostné by mala byť len väčšia. Tu cesta stále plynie a ide len nejakým tempom a ja myšičkovaním pomedzi to vytváram stres. Nič iné.
Ale zase vytrhneš ostatných ľudí z takého nič nerobenia, vieš, ako už máš dlhú cestu za sebou, tak ti pomôže občas, keď ti niekto dvihne adrenalín, nie? Áno, vlastne presne to mi chýba na našej ceste. Za priemernú reakčnú dobu vodiča sa považuje 1 sekunda. To znamená, že je to stále čas, kedy ešte sa dá povedať, že vodič dáva pozor, že sleduje premávku. Ako náhle je to 2 a viac sekundy, už je jasné, že vodič nevenuje pozornosť jazde. A to je jeden z tých základných dôvodov, prečo na Slovensku mávame autonehody. Prosím ťa, povedz mi úprimne, bol by si ochotný aplikovať tieto veci do praxe? Vieš čo, ja možno patrím medzi tých, ktorí to tak ako nechtiac robia. Ako to hlavné je prísť domov celý, nepoškodený. Presne. Ja by som mal ešte jednu dôležitú vec pre divákov, a to je systém, ktorý má skratku BAS. Je povinný od 1.1.2011 pre všetky novopredávané auta v Európskej únii, a teda aj na Slovensku. A čo je dobrý ten systém? Systém je vlastne brzdový asistent a on má na starosti to, aby vodič pred tebou, alebo každé auto, ktoré vlastne je ním vybavené, má krízovú situáciu, potrebuje prudko brzdiť, ten systém sa postará o maximálne natlakovanie brzdového systému a auta stoja na podstatne kratších vzdialenostiach. Čo znamená problém pre každého, kto si nedodrží bezpečnú vzdialenosť, pretože keď auto pre tebou krízovo veľmi silno brzdí, ak nebudeš mať dostatočne veľkú rezervu na betón, do neho naparkuješ. A čo neubrzdíš, neukecáš. Zjavne. Skúsme si to zhrnúť, priatelia. Bezpečnú vzdialenosť odporúčame držať na minimálne 2 sekundy medzi vozidlom pred vami, to znamená 2 a viac. Ďalší bod je, za každým, keď sa zhoršia poveternostné podmienky, prší, sneží alebo je tma, zväčšite si tú medzeru aspoň o 1 sekundu. Bod číslo 3, moviem vám ho v metroch, ale tie sekundy platia. V tej obci je to zhruba 30 metrov, mimo obce 50 a na diaľnici 70 metrová minimálna odporúčaná medzera. V konečnom dôsledku sami si doprajete lepšiu, nižšiu spotrebu paliva, pretože v mnohých situáciách, kedy by iní brzdili, vy budete môcť len ubrať plyn, opäť pridať. Nezabudnite na to, že s tou medzerou treba pracovať ako s vzduchovou pružinou. Dobre, Daro, ja ti ďakujem ešte raz za prítomnosť, daj to za volantom, za tvoj čas. To bolo mi potešením. Maj sa pekne. Čau, čau. Jazdi bezpečne. Čík.